Hejo, zdravím všetkých Joe a Joekyne u môjho nového videa na tomto YouTube kanáli. Dneska to bude dosť špeciálne, keďže som na mojom vlastnom serveri, síce to je Tezaternos, ale pomaly každý server je už teraz Tezaternos. A aj tak to podľa mňa není až tak zle. Toto tu je momentálne spawn môjho serveru. A je to vlastne niečo ako Trospy SMP a Miner. Ale dokopy. A není to ani Trospy SMP, ani Miner, ale Joe SMP. Keďže tie klipy, ktoré som natočil, sa nepodarili, som tam mal zlý zvuk a ostatných tam vôbec nebolo počuť, ale že vôbec, naozaj vôbec, tak asi tie klipy iba proste dám taký timelapsik minútový, dvojminútový a budeme dneska niečo robiť tuto na serveri. Tak si užite timelapse a potom sa uvidíme znovu. Tu na začiatku sme pomaly nič nerobili, jediné čo sme robili, že sme sa zabíjali a trhali tie listy, čo boli tam na zemi, čo sú tie nové v tej novej verzii. A naozaj nič iné sa tam nedialo. Understand what's going on here. Give me a break, give me a break. What's going on? What's going on? What's going on? What? I don't understand. I don't understand. I said it before and I'll say it again, it again, it again, it again. I said it before and I'll say it again, it again, it again, it again. I said it before and I'll say it again, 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 again. I said it before and I'll say it again, again, again. I said it before and I'll say it again. Don't understand what's going on here.
Čauko. Simon, ahoj. Momentálne točím video, takže môžete pozdraviť. Zdravíme. Môžeš. Môžem sa na vás spotnúť? Nie, asi nie. Prečo? Teraz nebudem zabíjať naozaj. Do videa, iba. No, dobre. Čakaj, Lukáš, není ťa moc očuť. Ty si že kilometr od mikrofónu. Však to si tam nechaj ako na videa, potom budeš hľadať bejsky iných ľudí. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. You get your goddamn ugly ass. Daj mi ope, už máš Peťo. Peťo nemá. Jakže nemá? Ja som mu ho nedával. Veď mu dal oni dali. Som mu hovoril, nech nedáva nikomu. Dávid. Ináč, ako hodnotíš môj server od 1 do 10? 8. Dobre. A či si tam postavil to veľké Tčko? To nebude Tčko. To bude Pčko. To je kríž. Jaj. Ktorý opovažte rozgrifuje, lebo to vám nie, že my vrátime, ale Boh sám. Boh nehrá Minecraft. Vy máte kríže aj v Nedri. Čo sa deje? Pomoci hrozne veľa. Vy ste hneď vedľa Fortressky. A ináč vieš, čo mám v čestke odložené doma? Flint and Steel. Flint and steel, flint and steel, flint and steel, flint and steel, flint and steel. Povedzte, koľko máte FPS teraz? 57. 60. 57? Dobre, dobre. Lukáš, ty? A jak ja to mám vedieť, ja to nebudem napočítať na čo. Však dáš F3. No, kde tu mám čo zbudiť? FPS 101, 92. Dobré. Není zle. Ja mám momentálne, že 150 a to mám full grafiku. Kostol týmu KNM, kámo. Nerob nič. Pozerám sa, Ježišmaria. Všetko ti vadí. Svetená voda? Je to... Dobre. Ja teda idem za tým. Však ja si tu pozerám, jak tu bývate, ja nemám ešte ani dom. Tu kto býva, na tom kopci. To je... prečítaj si. Knižnica, aha. Knižnica A. Dobre. Knižnica dobrá, že tam má. Knižnica je dobrá, máte tu 4 knihy. Ale to sa ešte stáva. Poď sem, vráť sa, poď sem. Čo je? Pozri. Tuto sa postaví ten hovor. Čo keď si tam sadnem? To je jedno, postav sa. Lukáš je skibidi. A toto je ten stand-up. Hej, kľud, poď sem. Dobre, ja neviem PvP, kľud. Dream. Hej, kľud, ja neviem PvP, dobre. Ja neviem PvP, dobre, kľud. Ale ja fakt neviem PvP, nehaj ma. Nehaj ma. Nehaj ma, ja fakt neviem PvP, nehaj ma. Nehaj ma. Čiže ja som ďaleko. Nehaj ma. Nehaj ma. Hovorím, zavolám Petrovi s tým. Damian, urob s ním niečo, v porádku. Oh. Tak už budeš kľudný? Nie. Už budeš kľudný?
Už budeš kľudný? Nie. Už budeš kľudný? Nech sa utopí. Už budeš kľudný, no. Daj si povedať. Danke, Dan. Ja, jaký je to pocit, nechodím na Nemčinu a furt by to je po nemecky. To, že vieš Danke, neznamená, že víš po nemecky. Guten Morgen. Ne, ja neviem po nemecky, ale vyprávam po nemecky random slova. Hej, kým si ty v týme? Tie bláznivé týmy. Spartcage, Spikey a Viper. Kamo tak... Prečo je taký Ten kríž spravil radšej nejaký kamenný a... No, radšej nejaký kamenný. Prečo? Že neskoro. Tak ho obostavaj. Že ho zhrubíme. Lebo bude vyzerať tak... Bude to vyzerať lepšie. Tak ten spawn v Nedry je najhorší spawn. Mne tu zavádzajú tí moji psi. Nechcete si adoptovať psa? Mne tu zavádzajú. Mám 4 psov. Na čo máš 4 psov? Vyrob zle Lukákovi. Budem. Nehaj ma na pokoji. Ja som true SMPčkar. Nehaj ma na pokoji. Nehaj ma, ja to myslím už vážne. Nehaj ma na pokoji. Koľko máš tých životov, pane Bože? Nehaj. Let's Nehaj. go! Nemôžeš nehaj na pokoji. Hej, nehaj. Nechaj ho. Nie. Chudák Lukáš. Nie. Omylom, počkaj. Vracam ti ich naspäť. Aj na čo to otváraš? Ja som na to omylom klikol. Vypni. No váď, veď. Braň mi tu moju sekerku. Jaj, ozaj.